Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Overwatch. Dneska nebude gameplay, dneska bude otváranie lootboxov, konkrétne 101. Máme tu dočasnú úpravu hry Overwatch, a to kvôli letným olympijským hrám 2016. Vidíte, tu je nové skiny pre skoro každú postavu, myslím. Kopec aj nálepiek a potom... Späť, k tomu sme sa ešte nedostali. To som Hero Gallery. Kopec tých nálepiek pre vašu ikonku a podobne. Ale hlavne tie skiny nás zaujímajú. Taktiež aj nové animácie a tak. Tie sa nedajú získať nejak inak ako cez lootbox. Sem tam vám padnú peniaze, že... Počkaj, mal by mi to tu niekde ukazovať. Tu na 730 tých... tej meny, čo je v Overwatch. Za to normálne skiny sa dajú za to kúpiť. Vidíte tu na 1000, 250 a podobne. A tie špeciálne olympijské sa nedajú zohnať inač. To je troška také, ja som povedal, že blbé. Lebo jediná možnosť, ako ich dostať, je buď levelovať, čo dobre vieme, že dostanete tak... No neviem, koľko môžete dostať. Toto trvá iba mesiac, mám taký pocit, alebo dokonca tohto mesiaca, prípadne menej, nie som si istý. Proste nemoc dlho. Nie je to navždy. A veci vám ostanú, ktoré získate, ale potom sa už nebudú tak získať. Čiže koľko levelov dostanete hraním a lootboxov? Dosť málo by som povedal. Čiže jediná možnosť je to kúpiť. Poďme potvárať 101 lootboxov. Poďme rýchlo. Pozrieme seba, že čo nás zaujíma, čo je nové. Tu je player ikona. Kto to je? Čakať. Videomaker, gymnastika. OK. Next. Ohohohoho, toto je dobré. Victory pose, to si nechám. To je zase randa. A potom tu máme ikonku Tracer. Toto nemám, ukáž. Klama na pivo, alebo na čo. A Soldier 76 hrá golf. Poďme na ďalšie. Hahaha, Torbjorn. Ďalšia ikona. Chceme skiny. To ma najviac zaujíma. Lucio má dobré skiny, taký futbalista. OK, to je sprej. Spravím to, keď som spomínal futbalistu. Á! OK, si dáme. Super! Zarya Champion skin, to si dáme. Tak. Sme dostali prachy a toto sú už duplikáty. OK, ďalší box. Tu máme nový hlas. Chceš metál? To si necháme. Fencing Genji. OK, ďalej. Fialové. Na peniaze. To je ten futbalový, áno. Dobre, to si dáme. Aj keď Lucio nedostane nikdy play of the game, to musí byť taká náhoda, jak svinia. Modré. To už máme. Toto není ani vidieť. OK. Taekwondo... No, nevidím tam nič. To je podľa mňa nejaký bug. Je tu nejaký obrys. OK. Lukostrelba. Pre Hanza. A to sú ikonky pre hráča, ja mám toto presiatko, to je najlepšie zatiaľ. To nič ostatné. Winston. Je, toto je dobrá póza, necháme si to. Oh, toto je dobré, keep calm and reap on. To si dáme, Reapera.
fialové. Je to super. To snichám. Ikonka, to jsou staré, opět dělej. A duplikát. Ignore all distractions. OK. Lucio spray. Zatiaľ máme dosť smolu na skiny. OK, to nemám, to si dám. A vlajka, to je Austrália. Nie, či tam je slovenská vlajka, ale asi nie. To je na druhú stranu, keď tam je Mexiko. Piece of cake. Piece of cake. Ah, to je to taekwondo. Ale to je spray. Dobre. White rabbit. Bielý zajac. OK. To si dáme. To už sú duplikáty, môžeme ísť ďalej. Máme to, už máme. We are in this together. OK. To nič, ideme ďalej. Daj mi nejaký skin. Nové intro. Môže byť. To je Švajčiarsko. To už mám. Už mám nový sprej. Fara ako basketbalistka. Oh, zlaté, zlaté, zlaté! A super. Zenieta Ifrita. Je to sice z... OK, volejbal. Zdáme. Pap. Nie je to síce z Olympic, ale nevadí. Epický skin sa hodí vždycky. Ó, ďalší zlatý! Yes! To som chcel. Tracer skin. Track and field. Troška nejak divne je tá vlajka tam... Plápolá to má... Aha, z ruksaku. OK, to si dáme. Hop. O, ďalšie, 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 ďalšie! To je to isté. Nepočkajte, to je... Sprinter... Aha, s britskou vlajkou vzadu. To je proste to isté. Neviem, ktoré sa mi ľúbilo viacej. Tu leží Jack Morrison, rozbité. OK, ďalej. Reaper. Toto je dobré, to snichám. Ostatné nebolo nič zaujímavé. To je čo? Mumbani? To je krajina? Není to len Overwatch krajina? Ostatné nič. Pop. Fialové, fialové! Highlight intro, ktoré ešte nemám. Teraz som to ale s tým futbalistom, tak to snechám radšej zatiaľ. Tu sú spreje, môžem ísť ďalej. Player icon. To je s Annou. Á, toto je dobrá poza, to snechám. Tak. A toto je taký... Taká dobrá animácia z...
týmto bastionom. To keby sme dostali, to bolo super. Ostatné nič také zaujímavé. Tu všetko máme. Oh, zlaté! Nie to, čo som hľadal. Ale dobrý skin. Možno vymeníme. Mám tam ten čierny s tou sekerou. Troška dáme zmenu. A tento skin pre McCreeho. Ja neviem, McCree vypadá furt všade rovnako. Dva modré. Dáme už. To dobrý spray. Victory pose. Kozujeme zadok. Dobrý spray. Ale pre Roadhoga už mám ten také... Mám tam lepší spray pre neho. To sa mne viacej páči. Fialové. Môže byť. Dobrý spray. Jaký wrestler je z neho. Wrestling. Reinhardt. Toto je čo? Skin fialový. Nie. Piu. Fialové. A? Intro. Je, to je super. OK, equip. Dve fialové, to bude. To už mám. To je ten emote, čo tam tak tancuje. To je super. Nie, nič ďalej. 37 máme ešte pred sebou. Zlaté! Jo, futbalový skin. OK, dáme si ekip. Tak. Ostatné, nič také zaujímavé. Dvakrát modré, máme čo? To už máme. Victory pose. Jak drží tu ten turet. Jak decko. Dáme. Tak. Jelové. Peniaze. Mej. Toto je ten... Tu animáciu, čo chcem. Ďalšie fialové. Merci. Merci skin, taký červený. Eight genosin. OK. To nie je zlý skin, to je celkom fajn. Pozrieme ďalší box. Všetko mám a tu je diva na bicykli. zlaté. Reaper. To už mám. Máme tu... Emote. OK, to si dáme. To už mám. I'm number one. Jo. 61 boxov máme pred sebou ešte. Všetko už máme. Okrem tohto spreju. Máme. Bangminton z Mercy. Ta modrá, to je kto? To sú kreci? Áno, Grécko. Ostatné nič zaujímavé. Všetko už máme. OK, ideme ďalej. Wow, ping-pong. Mej ping-pongáčka. OK, to nič. Tu už mám. Môžeme ísť ďalej.
O, zlaté, zlaté, zlaté! To už mám. O, ano. Necháme. To je modré. No, nič, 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 nič. Zase máme trachy, můžeme si koupit o tom nějaký legendární skin. Ty normální. O, ano. Hahaha, toto si dáme definitivně. Don't much like losing. Jop. Bělové. Jo, toto je super. To už mám. Dvakrát modrá. Máme všetko, okam tohto spreja. Tak ideme ďalej. Máme tiež všetko okrem jedného spreja. Ideme ďalej. Tu už máme, počkať. To je len skin. Pojďme to teď, co nám ještě ďalej padne. Torbjörn, vodné polo. Máme. Německo. Koľko vlajk tam narvali do tých ikon? O, čekať. There's more where that came from. Čo to má spoločného s olympijskými hrami, to neviem. No pain, no gain. OK. Môže byť. Pozlaté! Tu už mám ten skin. Bielové. Peniaze. Spray s tracerom. Takže zlaté. Počka, nemám tento skin už náhodou. Mne to by mi ukázalo. Musíme ten druhý. Tiež s tým vlkom. Viem, že mám na Hanzovi tento skin s tým vlkom. Tak asi mám ten. Inej farby. O, tri fialové. OK, ukáž. To by to Piggy. Definitivně si nechám. A to je tiež dobré. To jsme už viděli, a o to je sranda. Škoda, že to nevybuchlo. To je modré, máme čo? Vlajku, asi. Nepál, ano. To nič nevie, že Nepál má takú vlajku. To už mám. Junkrat tenista. O, zlaté, a padne nám. A to už máme. Máme skoro všetko. Ešte máme 39 boxov pred sebou. No, 38 nepočítam tento. Nič, to je Brazília. Mám všetko. Same peniaze mi padajú, to nie je dobré. Chcem skinny. To je dobré. Kolosus. Nie, nechám si prasiatko. Americká vlajka. Nič, ideme ďalej. Bielové, padlo nám čo? Dúfam, že to je ono. Ne, není to ono. Nie.
třeba, jdeme dalej. Toto nemám náhodou, už jsem nemal předtím. Možná byl spray tak jistý. Jalové. No, ukáže se skin. Cel bielý. Nihon. Aha, to je v podstatě japonská vlajka, čo má na sebe. Tu má ten červený kruh. Dajme si. Myslím, že na něho nemám ani jiný skin. Mekrý, jak dostal americkou vlajku. To je dobrý skin, nechám si toto. Nič, pojďme ďalej. A zlaté, zlaté, zlaté. Super. Weightlifter, Zarya. To celkom dobré, nechám si toto. Viem, že som už mal peňu skin podobný. Uvidíme, čo tam je. Neskôr. Hej, toto už mám. Modré. Nič také užitočné. To je čo? To je cold spray. Mei, aha. Ja, no to je ten jej robot, čo má na chrbte. Ešte 25 boxov a máme to sebou. Bielové. Víš, aké mám futbalové lopty. To predtým bolo lepšie, čo som tam dával. Sú duplikáty. Ideme ďalej. Victory pose. Nie. Dielové. Ďalší skin, ukáž. Tento je celkom pekný. Taká kombinácia modrej a bielej. Z tých klasických intro. Ale som ho ešte nemal. Nevadí. Tá, to je dobré. Ďalšie fialové. A to už všetko mám, takže môžeme ísť ďalej. Tri modré. A toto je dobrá victory pose. Nechám si túto. Skin na Roadhoga. Pekne zelený, ale tie, čo tam mám, tie epické, tie sa mi páčia viacej. Ach, to sme už mali. Všetko už máme, ideme ďalej. Bielý skin. Možno, že zmením. Uvidíme neskôr. Tu už mám, tu už mám, tu už mám. Všetko už máme. Ďalej, ešte 15 boxov. Ah, zlaté, zlaté, zlaté. Ešte tu už máme. Aha, tak nevadí. To je ono, to je ono, to je dúfam, že ono. Ukáž. Jo, to som potreboval. Dostal zásah a mu to vypíšal. Super, to stíham. To som dúfal, že mi padne. Je, zneta. Zneta, dobrá victory pose s medailami. Ostatné, nič. Ďalej.
zlaté peníze. Uvidí, jdeme ďalej. It's in the refrigerator. Je to v mrazničke? V chladničke? OK, to neviem, čo znamená. Neviem, či to nemá niečo spoločné s tým zakryptovaným tajomstvom, čo je teraz v hre. Neviem. Zlaté. A to už mám. Always strive for improvement. Môže byť. Už mám, ideme ďalej. Nič. Dve modré. Ale, čakaj. I was hoping for a challenge. To ani neznie ako on. I was hoping for a challenge. To nie je jak iný herec, keby ho daboval. Máme. A ďalšia modrá. A ďalší skin pre Annu. Learn from the pain. Fialová, čo nám padne. A ukáž sa. Skin. To už vedí, že? Tre Kronor. IKEA. Dáme si to. Lebo teraz mám taký drevený, ten sa mi už nepáči. Ten je lepší, taký veci farebný. A ostatné, to už máme. Posledné 3 boxy. Nič nové. Dve fialové. Každým to skinečne nemám. A okej. Okay. Kulep Kubana. Tej maske. No a poďme otvoriť posledný box. A Victory Pose. Kaž. Celkom fajn, ale to, čo som dal pertnice, mi páči viacej. A to je asi všetko. Ó, to bolo dobré. Toľko vecí, čo sme pozískali. Teším sa. Ale som čakal, že bude viacej skinov pre každú postavu. Očividne nie, asi pre úplne všetky. Nie som si istý, ale už viac nebudem do toho investovať, to stačí. Vždycky, keď bude takýto nejaký event, tak urobíme 101 boxov, odbalíme, ale ináč do toho neinvestujeme ďalšie žiadne prachy. A taktiež, čo je v nové, je v tentok Lucio Ball, Weekly Brawl. Na to sa pozrieme v ďalšom videu. Ďalšia vec, čo ešte teraz pribudla v tomto peči, je, že tu je zakódované niekde... kde to bolo? Myslím, že v Luciovi. Dajme si Hero Gallery. Lucio. Highlight intros. V ktorom to bolo? Neviem, nie, toto nevidím to tu. Môže si stylo sa robili iba srandu. A že tu je zakodovaný ďalší hrdina v týchto intrách. Že tam bol niekto ako keby neviditeľný, že tu bude vlastne hrdina, ktorý bude mať neviditeľnosť na nejakú čas, na nejaký čas. A potom, že tunak je nejaký kód, keď sa prepínate medzi jednotlivými dielmi v menu, tak tu sa to tak zavlní, že veľa to je kód na nejaký
audio a podobne. A neviem, či si z toho robil srandu, alebo čo, uvidíme neskôr. Či sa to potvrdí a dáme vám vedieť. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!